Tak ako už štandardne, tak aj tento rok máme v rádiu generálku Vianoc a ja vám teraz ukážem, že ako niečo také vyzerá. Poďte sa pozrieť. It's the most wonderful time of the year. Počkaj, tu je Santa Claus. Truhlo si to ty? Čo to máš na sebe, prosím ťa? Ho, ho, ho. Odkiaľ si vyťahol tento oblek? Ho, z minulosti. Ho. Počkaj, veď my sme toto už mali na jednom nakrúcaní. Dobre. To sme strieľali do teba tie paintballové guličky, že? Keď áno, faja. Na raňajky sme primárne ako prvý mali alkoholický punč. Aha, takže toto je už taká dupla. Takže... O 9 ráno kapusnička. Takže keď bude obsadený záchod celý deň, vieme koho to je. Je výborná. Je tam aj klobasa v tom? Je. Najkrajšie Vianoce, kryštály soli, snežia svieti, zvoní v nás. Najkrajšie Vianoce, aké tu boli, a každým rokom sú krajšie zas. Kavi, čo si to prosím ťa priniesla? Priniesla som vianočné svetielka na generálku Vianoc teraz. Ukážem ti. Ukáž. Počkaj. Tak som našiel. Wow. Magic. Tak toto je jak z iného vesmíru. To dáme mačke. Vianoce, nie? A teraz, Andrejko. Tejkoko. Prosím. No prezentuj, čo ti to prišlo? Poslucháč Braňo nám poslal vianočné oplátky a on si to tak perfektne načasoval, lebo je generálka Vianoc. A ešte nám k tomu poslal aj medík. Wow. Ahoj Maca, celé panko. Posielam sľúbené vianočné oplátky, dúfam, že si pochutnáte. Samozrejme, k oplátkam patrí aj medík a nejaká maškrta. Tak nech vám padnú na úžitok. S pozdravom, váš poslucháč Braňo. Braňo. Veselé Vianoce. Ďakujeme, Branko. Ďakujeme veľmi a dáme ti vedieť, že nám to chutilo. No tak natieraj. Už ideme na no to. Tak čo budeme, ona? Tak tyši asi zaláhať. No a teraz skladáte tú oplátku na polovicu alebo neskladáte? Napíšte do komentáru. Ako to je, na polovicu, na štvrtinky? Potom my si dáme med a potom na to ešte ďalšie oplatky, nie, vieš? Nie, nie, dáš cesnak a koniec, tak to ješ. Treba oplatky s cesnakom. To je vlastne... To je východa Bratislava. To je také, taká vianočná kesadila, vieš? Len tak s medíkom. 3, 2, 1. Sú brutálne krehké. Sú veľmi jemné a sú... Inak na tej krabici je napísané aj fragile, takže... Braňo úplne, vedel. Úplne cítiť, že sú čerstvé a Braňo vlastne aj posielal fotku na WhatsApp, ako to vyrábali. Takže... Lebo on mi písal večer do vysielania, že opravuje stroj na oplátky a že ich bude robiť a že nám ich pošle. Takže ďakujeme, Braňo. Výborné, ďakujeme. Je presne 11.19 na Zumujto. No, mám. A stala sa strašná vec. Tragédia. Tragédia, Vianoce skončili. Stop Vianocam. My nemáme alkoholický punč. No normálne toho roku sa stalo. Toho roku zle dodali. Že proste bolo málo punču, tak musíme ísť na technické oddelenie. Urobili a sme urobiť deal. Taký barter s punčom. Barter, takzvaný obchod. Zavolali sme na naše technické oddelenie, kde je celý alkoholický punč iba pre nášho Romana. Ale keďže on toľko nepopije, tak je taký ochotný, že s nami vymení. Tak ja navrhujem zobrať to prázdne a vymeniť to za to plné. Ja neviem, či on celé nám to takto dá bobiť. Inak máš veľmi pekný vianočný svek, to... Moment. Ten sobík je normálne 3D na tvojom brúšku. Ale on ešte aj svieti. Je to fakt? Aha. Pozri, ešte aj svieti. Meniaš. Ovláda sa to cez zápku, počkaj. Ty si blá, tak vypni nemám, svetlo. Nemám to spárované. Lukáš, musíme vypnúť svetlo, nech do svieti. Vieš, že chytím. Wow. Vypnem. No dobre, nalievajme. My nemáme... Tak si nalievajte, hneď tam máte. Ale to není on, to není alkohol. A toto nám dali, vidíš. A vy vám tu dali nejaké... Tak a hento. A tie druhé tajomovské bude čo? To je úplne... To nie je to... Je to on? Ty to poznáš už podľa farby. Tak toto nalejené. Potom im to dali sem. Toto bude on. To tento rok ale málo dodali. Však a nemôžeme to zameniť celé? Tak môžeme to zobrať dole. Veď to je alkohol, to je prchavé. Zoberte si to dole. Ďakujeme. Zoberte si to dali.
Ďakujeme chlapci, šťastné a veselé. Tak to vyzerá duchu Vianoc. Dievčatá, máme celý. Poslucháčka sa ma pýta, že ako sa dá zísť zákusok na jeden nádych. No ukáž. Tak by som mi to rada ukázala. Zákusok na jeden nádych sa je veľmi, ešte neviem ako. Alebo tento som ešte, on podľa mňa strašne pícha. No, poď tak tú špičku odlom, nech nepícha. Tak, a teraz sa to až bude počítať. To už je na dva nádychy. Jak nič. No musíš to požuť teraz. Tvrdý? Dobrý je. Moje hladina cukru vystrelila akože. Niečo ti tu pípa, daj si inzulín. Ukáž, ty máš šalát? No, mám. A taký, čo už si, ja aj všetci si dali tú zemiakovú verziu. Tak už veľa nie. Dobrú chuť. Ďakujem.